slávnu reč predniesie ja vznešená Veverička základnej školy s mateřskou školou vo Hôrke. Dnešným dňom do cechu žiackého 25 nových prváčikov príjmam. Bránu môjho kráľovstva však len ten šuhaj alebo deva prekročí, ktorý sa písmen a číslic nebojí. Však len tá dievčina alebo mladinec bude medzi nás prijatý, ktorý sa vie poriadne nás pozdraviť. Tak to skúsme, čo povieš? Ahojte! Ahojte! Kričať vedia, to bol hlas. No tak prváčikov vyzývať, aby prišli medzi nás tu dopredu, aby sa tuto postavili, áno, dopredu, a dostanú malú odmenu, malý darček, každý z jeden z nich, aby vedeli vlastne, do ktorej triedy patria. Ondrejko, poď, je tu? Poďte tuto k nám, poď, poď. Dobre, postav sa sem, predo mňa. Dobre, výborne, super. Ivanka Chviliechová a Dušan Krišťák. Dušanko, Ivanka, poďte medzi nás. Nebojte sa, už sú tu ďalší. Ivanka Číliková a Dušanko Krišťák. Poďte sa medzi nás. Poďte ďalej sa. Nebojte sa. Ľudka Milaníková a Zuzanka Šošková. Poď medzi nás, poďte. Dobre. Poďte. Vaneska Grdáková a Vaneska Klímová. Poďte medzi nás. Postavte sa, ukážte sa. Tereska Tomáščíková a Saška Pekárová. Ďalší, poďte odvážne, dievčatá. Nikolka Vojteková a Jan Kristián Preisler. Janičko a Nikolka. Janko je tu? Nie. Marieta Varicová a Tereska Trkáková. Nech sa páči, poďte medzi nás. Lukáško Fátri a Vaneska Prátriková. Ďalší prváčikovia, ktorí idú medzi nás. Poďte, postavte sa k nám. Miška Ganzárová a Natálka Hakulínová. Poďte medzi nás. Janík Dominik a Nelka Lintáková. Janík Dominik, Nelka Lintáková. Poďte medzi nás. Dominik Michalovič a Katka Špárníková. Dominik Michalovič, Katka Špárníková a posledný Samko Krajčík. Aha, tu mi Aspalek, poď. Aj, dobre. Zuzka Turčíková, poď medzi nás, poď, nech sa páči. Dobre, takže Vítame vás medzi nami, nech sa vám vždy dobre darí. Veľa šťastia únosí, želáme vám naši milí. ja vám prajem to v vašom prvom školskom roku, aby ste fakt mali samé dobré známky, aby sa vám darilo, aby ste poznali všetky písmenka, všetky čísla, aby vám všetko